sukně se vždy tam. To už ani nejde. Radši nedvíhajte telefon. Mám vaše číslo. Vím moje. Volá Imre Kutnás. Prosím. Dobrý deň, volám vojenský útvar Lešť. Áno. Dobrý deň, prosím vás, niekoho, kto má na starosti morzeovku, môžete mi dať? Fíha, viete čo, my tu máme spojára, ale ten je momentálne na jazykovom kurze. Mhm, no. No. A čo on študuje, aký jazyk? Momentiček, ja vám skúsim dať kontakt na jedného pána. On sa nám teraz, keď je ten spojár na tom jazykovom kurze, tak nám sa tu stará o telefóny, o sieť, o počítače. Ak ho nezastihnete v kancelárii, možno, že bude na obede, tak potom skúste aj neskôr. Viete, alebo ja keď by som sa, ja neviem, nedovolal, môžem nehať odkaz aspoň? Áno, nech sa páči. Viete čo, ja sa totiž venujem tak rádioamatérizmu a mám antény, viete? A odpozoroval som z morzeovky jeden signál a keď som to potom dal cez Google do súradníc, tak mi to vyšlo, že tá morzeovka prichádza zo Severnej Korei a ten signál je nasledovný, keby ste si mohli zaznačiť. Áno, poznačím. Lebo ja som si to písal a keby mi to vedel preložiť ten niekto z morzeovky. Jasné. Áno. Tu. Ešte raz, lebo... No, tu. Áno. Áno. Tu. No, dúfam, že to mám dobre poznačené. Zopakujte mi to. Tu. Áno. Tu. Áno, no to by aj sedelo, áno, presne tak. Ďakujem veľmi pekne, že ste si to definitívne poznačili úplne presne. Lebo viete, teraz s tou Koreou sa mele jedno s druhým, ja som úplne na nervy, však som si vojenskú knižku už pripravil. Áno. Tak som si povedal, že nadiktujem vám toto, čo som zachytil. Dúfam, že nemodrú knižku. No, neviem, tak už zožrtla, no. Áno. Nech sa nič nedieje, lebo ja som Kutňa z Rádia Express a pošlem vám tričko za tú morzeovku. Super, ďakujem pekne, mne to už potom došlo. No nebojte nič, ale ja hovorím, mám anténu aj metlu v okne, sledujem všetko, ja to budem, keď by morzeovka nejaký ďalší signál vyslala, volám vám. Jasné, nech sa páči, ďakujem pekne. Od pondelka do piatku, vždy o 14.50. Ja som ten Imre Kutňas. Nech sa páči. Radio Express. Nový Dapo. Baví nás baviť vás.